Dámy a páni, vitajte, moje meno je Rovi, ja vás vítam u nového herného videa z hry Agar.i a O. A ideme si to i hneď zahrať. Určite viete, že to točil už Pedro a Peťan Games, ešte nikoho viacej som nevidela ako z československej YouTube scény. A teraz by som to chcel ja vyskúšať, takže nebudeme to zdržovať a poďme i hneď na to. Takže my sme takáto malinká gulička. Very sexy. Ale zdá sa mi to, že sa to nejako kúše. A nekúše. To len tá gulička, ukáž. A kúše sa, ale neviem prečo. Možno, že za chvíľku to bude lepšie. No, ide tu vlastne o to, že my sme takáto malinká gulička, ktorá sa pomalinky zväčšuje. A nevýhody tou guličkou je, že keď čím je väčšia, tak tým je pomalšia. Potom spaceom, keď stlačíme, tak tam, kde ukazuje naša myška, tak sa vystrelí naša vlastne polovička. Dá sa tak povedať, že som rúžový. Very sexy, very sexy. Tak. A tu bol nejaký malinký, tu sme mohli vidieť nejakého menšieho od nás, tak. A tu už je nejaký, aha. Nie. Tak teraz môžete vidieť, že ma nemôže dobehnúť, lebo ja som... Ty vole. Lebo ja som rýchlejší. A zbytočne ma dobieha, aj keby sa chcel rozdeliť. Nemôže, lebo by som mu tú polku jednu zjedol. A ja teraz pôjdem takto pekne dole a tu nazbieram tieto guličky. A za chvíľku uvidíme, kto tu bude pán. No, už sme pomalinky väčší a tu už je koniec mapy do Nie. Nie. Toto sme prehrali. Ty kokso, v Európe. Toľko to playerov. Strašne návyková hra toto je. Drogy. Tak, ideme znovu. A ber guličky. A žer. A tu je nejaký malý. Nie, zjedli sme ho. Neboli sme dostatočne obratní a rýchli. Ale za chvíľku budeme. Ináč už som sa umiestnil aj, čo som hral za kamerou v priečke prvých 10, bol som 10. Čo bol pre mňa veľký úspech. Aha, tam je. Zjedz ho. Dobre. Tuto ste mohli vidieť, ako som sa rozdvojil. Tam už je nejaký väčší. Henten, ale snaží sa nás dobehnúť. Ale my keď sa spojíme, tak sme ako neporaziteľní. Lebo sme väčší ako on. Spoj sa, tu si počkáme, dokým po nás nikto nepôjde. Už sa spojuješ? Tam je nejaké veľké hovado. Bounty. Pekné. No spoj sa už tak. Teraz môžete vidieť, že sme už aj väčší a sme trošku aj pomalší. Lebo keď sa rozdvojíme, tak sme rýchlejší. No, ten Bounty ma desí. A ten je aj 10. Oha, Sanik. Ten do neho rovno skočil. Ten je 4. Wow, to sú strašne obry. A ten keď vystrelí, tak sme skončili. Ináč, keď narazíme do týchto zelených blbostí, tak do tých takých ozúbených ako ozúbené količka, tak by sme sa mali roztrieštiť vlastne na malinké kúsky. Ináč ten, kto je čo o trošku menší, alebo čo je len väčší o trošku ako vy, tak vás nemôže zjesť ani vy jeho. Ten Belgium, teraz by vám mohol Moon, no a teraz sme mohli vidieť, teraz máme, no ja to radšej nechám tak, teraz sme mohli vidieť, ako sa tam roztrieštil. A tu je, aha, pani osmička, gulička. Viete, že tento tu proste sa nedokážeme zjesť. A teraz, keď Lucile vystrelí, tak sme dobre v ríti. Alebo či je len tá osmička. Vidíte, že proste ja ho nedokážem zjesť, lebo je veľký, takisto ako ja. Belgium. Poland. Poď sem Poland. Roland. Oj. A ten keď... Ty koks. To sme mali tesné, fú. Ten keby sa teraz rozdelil... nie do nás. Tohoto keby sme chytili, tak sme dobre za vodou. Poď sem.
Musíme ho dať na kraj nejako. Oj, teraz sme asi vychytí. Zjedz ho. Aspoň ty ho zjedz. A vidíte, že takto sa... A znovu sa vystrelil. Ešte sa vystrelil. A tak nie, nevystrelil. Nestrelil. Nestrelil! Aj do piči. Pardon za nadávky. Ale je to veľmi návyková hra toto. Tak si ju zamilujete. Jaj, dobre. Fakt si tú hru zamilujete, lebo je úplne mega super. A spoj sa. Áno, tam je nejaký Aaron. Nie, nevystrieľaj do mňa nič, prosím. Cia. Čau Cia, môžem ťa zjesť? Nemôžem ťa zjesť, lebo si rýchlejší. A henta... Nie, Aaron teraz nechoď po nás. Dobre, Arona teraz uzhrali. Ojojoj. Jolo. Som ťa osral. Tu sú nejaké veľké hoveda už. Sa mi nejako nepáči. Mali by sme ísť trošku ďalej. France. Potencia. Tak nie. Viac tých malých je, že môžete okolo tých veľkých kružík a oni vlastne na vás nevystrelia, keď ste ako začiatočník. Úplne na začiatku. Môžete okolo nich kružiť, oni proste nevystrelia, lebo... Poď sem. A veľká France už ide. A tam sú nejakí dvaja France. French. Tak teraz už len skore, ináč naľavo, dole, v ľavom dolnom rohu, môžeme vidieť, aké máme skóre 171. Čo už je si myslím... Dobre, už 193. A tu je Bounty. Poď sem Bounty. Vleď mi do huby. Rovno do gulie. No, teraz už sme zase pomalší. A tu je Aaron. Poď sem Aaron. Ťa zožerem. Aaron! Poď sem ty suka. A mne by nevadilo, keby sme ho zjedli. Tu je. Si zožeráme ho, vyskúšame. Dobre. A zjedaj ho. Tak teraz sme si dali dobre. Teraz toto som dobre urobil. Aj keď to bol veľký risk, lebo som skoro vôbec nevedel, že aká je tá jeho polka. Ideme na tohoto tu. Tak nejdeme. Spoj sa. Dobre, tam je nejaký bol. Ja viem, že je to henten, ale ja chcem zožrať jeho potomkov. Poď sem. Nie. Ej, do riti. A tu sme v riti. A sme v riti. Dobre. Dobre ma teraz... Tu čo robí? To aj ja chcem. Nezožereš ma a tým zbytočne sa snažíš. A ten je v riti. Ten už končí, no jasné. Nie, tam je koniec mapy. No a sme skončili. Aspoň trošku sme sa zachránili. Ale budem musieť zožrať tu Cia. Poď sem Cia. Dobre, zachránili sme sa. Aspoň trošku sme sa zachránili. Sice tá jedna polka, tá bola zožratá, no čo sa dá robiť? Nevadí, veď je to len hra. A tu je ten Allah Akbar. Nestrieľaj. A tu sme mohli vidieť, že vystrelil. Ale už ide na inšieho. Dobre si ho zožral. Poď sa. Nie. I výhodou týchto malinkých je, že môžu proste prechádzať cez tie guličky a nič sa im nestane. Dogi. Ty ma nezješ, či? A zjedol by si ma. Poď sem. Dogi. Poď sem. Ja sa chcem spojiť. Ja chcem byť kamarát. Poď sem ty hovedo.
Poď sem, ty hovno. Ty hovno. Poď sem. Dobre. Teraz po nás nemôže vypáliť. Nevypál. Dobre, nie. Teraz sme sa zachránili. Vyskúšame? No, vyskúšať sme vyskúšali, ale hovno z toho. Zase sme si svoju polku zachránili, ale bolo to veľmi tesné. Poď sem, ty hoveda. Ja zožerám. Nie, úplne jedna. Nie, do piči. Poď sem. Ty kokos, tak to nás dobre teraz nakrmil. Poďme! Teraz len, aby nás nikto nezožeral. Spojte sa. Vy dvaja rovi, spojte sa. Ty menší kľudne, dobre. A teraz vy. Oj do riti. Dobre. Poďme. Nie, teraz pôjde po nás veľmi veľa hentých. No poď. Oj do riti. Kurva. A sme v riti. Keď sa hentie dvaja rovi spoja, tie veľké, tak to bude všetko úplne v pohode. No sa musia spojiť. Dobre. Pred tým ešte ako tak utečieme, ale keď sa spojíme, tak to bude len bitka. To bude trošku vyrovnanejšie. Spojte sa, vy debili. Spojte sa. Dobre, už sa spojujú. Dobre, no poď si, no poď. Jak si už uteká chalan. No poď. Jaj, no poď. Zase si už ide. Najväčšieho si proste netrúfne. Dobre, díky. Vleď si do úst. Ja s tým nemám problém. Poď sem. To čo urobil? Veď nikto na neho nešiel okrem mňa. Čo ti dáva? Aj teraz mi niekto píše na Steame. Musíte mi písať na Steame? Do prčíc. Spoj sa. Už sa spojuješ? Hej, už sa spojuješ, pôjdeme na to. Poďme na to food. Dogi. To je hento hovno. Čo ma chcelo zožrať. Ale tu ich je asi viacej, ako vidím. No, sme tu niekde my? Nie sme. Tu ich je veľa. Chlapček, teraz keď tohoto zožerám, tak ma asi drmne. Normálne ma vystre. Vystre? Jaj, toto bol dobrý, ale At-Tack. Toto bol dobrý At-Tack. NASA. Teba by som veľmi rád zjedol. A už je v riti NASA. Už ja aj v kúte, ďakujem. No a my budeme asi tiež v riti. Dobre, 1 nám ostalo, teda 3 nám ostali zo 4. Myslím, že úplne pohode. A on by sa tu ohento mal rozsekať. Spojte sa rýchlo. Rýchlo sa spojte aspoň 2, alebo všetci najlepšie, keby bolo, že sa spoja. Poďme, spojte sa, no tak. Dobre. Nie. Sa to rozsekám. Tak. Tak, teraz skoro máme 432. Čo už si myslím, že pohodičke a už rastieme. Dobre. Teraz sme dobre urobili. Teraz sme veľmi dobre urobili. Tuto v rohu nikto není, tak si chvíľku počkáme, dokým sa spojíme. Zatiaľ si môžeme chytiť aj tieto guličky. Jaj, čo by som dal za to, keby som bol aj vo videu. V tej priečke. Dobre, chod tam, no len chod tam. Ja oserem, aha. Už si skončil. Sa teraz spojím, si skončil, chalan. No, poď. Ježiš, to si robíš srandu. To nie. No, poď.
to chytíš. Jaj. Baki, to si dobrý, dobre si to uhral, chalan. No a toto presne som nechcel. To som nečakal, že sa stane. Tak aspoň je nás viacej a nachytáme viacej tých guličiek, no. Chytím to hovno. Na ňo, dobre. Hen tam je Saník. Ten by nás chcel zjesť. Lenže my tu máme ešte jednoho veľkého rovyho. A to keď sa spojí, tak je pán. No, a čo teraz, Saník, urobíš, he? No veď poď. No poď. Saník. Už si taký drsný. Aha, jak sa bojí. Toho predného Saníka by som chcel zožrať. Toho necháme. A už sa spojuje, už sme v riti. Či? No, zjedá nás, to by nás jedol. Bokito, chod na Bokito. To je bočný Kito. No, a teraz ťa mám, Saník. A teraz ťa mám. Či? Jasné, teraz musia vrtať. Really, nigga? Nie! Toto čo bolo? To dobre dal. To veľmi dobre dal ten chalan. Ty kokos. Zabil. Ja nemal som tak až moc riskovať, no. I'm in love with the banana man. Viete, čo urobím? A ešte sa. Rozdvoj. Už nemôžem viac, okej. Takto, lebo viacej budem chytať viacej týchto blbostí a oni ma potom ťažšie môžu chytiť. A ja sa takto tu dobre nazbíram. Nemôžem vypáliť? Nemôžem. Tu je dosť tých guličiek, takže ideme na tie guličky. Dogi, si krámový. Dobre som to spravil. Ty kokos, tu sa teraz požierajú jak páni. Dobre. Nevadí, že sme sa rozdvojili, to vôbec nevadí, len tu budeme chytať guličky lepšie, ako keby som bol jeden. A keď sa spojíme, tak nebudeme zase až taký malý. Tuto ich pochytáme. Tu je aha. Spojte sa niekto. No, poď. A Bokito to zabil. Dobre, ja som to tiež teraz zabil. Poďme chytať tie guličky. Asi v riti. No, alebo ja som v riti. Keď po mne vystrelí a zoberá mi tú menšiu guličku. Oj. Si myslí, keď sa tam schová, že sa tam one. OK. Dobre, už sme späť. Opäť späť. Poďme, bereme guličky. Tu už je konec. No tak, prosím. Mami, toto mi môžeš dovoliť, že tohoto tu môžem chytiť, že? Keď sa nespojí. Ježíš, nevrtajte vy, jebnutí ľudia. Počkajte. Ja mám medzi dverami prso také plastové, aby sa mi nezatváralo okno. Ty vole. Hen, čak to čo je? Hen. Čak to je čo za hovedo? Ja som debil, ja som rovno do huby naletel. Bokito. Ty kus hovny. Amun, nie! Nie, chod na Bokito, rozumieš?
Choď na boky to. Ty debilo. Ja sa tu rozdvojím úplne najvác. Málo kto ma tu môže potom chytiť. Tak, a ja budem potom rýchly ako ty kokos píšťalka. Ja budem rýchly ako Jožko Nadi. Mamadi. Jak si myslel? Však počkaj, keď sa spojím, aha, za chvíľku. Spoj sa už. Už sa spojuješ? Aha. No ešte sa spoj. Poď, ešte, no. No a. Tak. Saník. Asi skončil. Ha. Bum, bič. Ja teraz zavriem to okno. Ne. Tak, okno zavreté. Spojte sa, chlapci. Veď to dáte. Veď si dobrý. Aspoň keby henty dvaja tí najväčší hovnovia. Oj. Takže som ako keby na začiatku. Čo je Facebookík? By si ma chcel zjesť? By si ma chcel zjesť, čo? No, ty ideš po mne a on ide po tebe. Ty si kus koko. Už mám nervy. Kde si ty hovoril? Poď sem! Mama Kami! Pome, ja chcem proste sa rozdvojiť už. Kedy sa môžem rozdvojiť? Už sa môžem rozdvojiť? Bo chcem chytať lepšie tie guličky. Pome, dobre. Tak, pri seba a chytajte guličky obidva. Pardon, to susedia vrtajú. Chytajte gulky. Your mama won. Henta nemá ani meno. Jak si myslíš, že ma chytí? Cicina. Ja, počkaj, keď sa ja spojím. Ja sa už spoj. Dopy. Musíme nazbierať ešte tieto guličky. Možno, že ho potom chytíme ešte. Dobre, brácho, díky, že si mi neletel do huby. Poď, spojte sa, vyhoveda. No spojte sa. Spojte sa. Poď sem. Skoro sme ho dali. Ty hovno, poď sem. To je hovedo. Henty mali majú takú výhodu, že proste sa môžu veľmi ľahko uhýbať. To je tá nevýhoda. U tých veľkých ako. Na teba serem. Radšej tieto guličky budem žrať. Nord Korea. Pekné meno. Krásne. No. Toho by som možno zjedol. Keď sa spojím. Dopy. No mňa jebne. Mňa normálne na totálku mňa jebne, vám vravím. Ma tu roztraví. Ma tu normálne roztrhne na 20 miliónov kuskov. Čo chcete vy hovna? Čo chceš? Ty žerím. Ty kokot. Ale no len utekaj. No veď preto. Špíči ale. Cake, ty čo chceš, šešešake? Šešešake, čo chceš? Šešešake. Čo je šaník? Šaník? Šaník, čože? Ty ma nevieš šičiť? Šišu, poviem ti, šišu. Piču, šišu. Čo šaše je? Ono sa to nejako šaguje.
To je... Posledná hra. Posledná hra. Keď ten syr pôjde stále za mnou, tak bude jak cicina za chvíľu. No, buďte pri sebe a žerte tieto pičoviny. To je meine Taktiken. To je ten Moon, čo ma zožral. Agar YouTube. Určite. Kamož, ty ma zožereš, tak ja neviem, čo si ty už za hovno. Joj, tu je dosť guliček, tu sa napapáme. Your mama won. Poďme. Marvel, to je hneď vedľa mňa. France, čo chceš ty? Čo chceš ty, he? Kto ťa baví? Kto má štýl? Kto je prd, he? Na ňom si choďte, mám piči. Hej, také malé hovna nežirem. By som veľmi rád zjedol, ale henter by ma zožral. No, že pri veľkého sa neodvážia ísť. Keby... Ty kokos, tak chlapci. Toto chcem vidieť, tento boj. Toho chcem zožrať. Hen toho malého chcem zožrať. Dobre. Ja som aká tejcera. Som zabil. Jaj, toto bol veľký risk, ale dal som to. Sa to veľmi, veľmi dobre oplatilo. Jaj. Toto bolo vtipné. Ja také malé hovno zožerem, aj keď to bol síce menší kus ako ja, ale zožral som to. To nebudem riešiť. Zožral som proste malinký kus z pomaly najväčšou. Moon! On už nežije. Sorry, bro. Oj. Dole. Kámo, keď sa henty dvaja spoja, teda ten červený, tak je vriti ten oný, zelený. Úplne na totálku. A ERTH ma nezožere, ale ja jeho možno, hej. Tu menšiu. Mami. Mi nehovorte, že toto hovno nezožerem. Sa robíte za mňa pič. Ako really nigga? Ja to nezožerem. Tú malú guličku chcem. Ja som ho zožeral, že? Hej. No poď ty hovno. Nie jedno, ja tu budem okolo toho krúžiť. Dobre. Aspoň, že zomrel on. Si veľký na mňa. To znamená divne. BG. No poď BG. Aj tak ma nezožereš. Ha, bitch. Jak si myslel? Jak som ho osral. Skurviacka, skurva. Nie. Toho keby som zožral, tak by som bol dosť veľký. Žer teraz. Máš dosť veľa guliček, tak to vyskúšaj. Hen taký som bol kedysi. Čo chceš, ty
Dobre, dúfam, že sa vám tento let's play páčil, pokiaľ áno, nezabudnite dať like, pokiaľ nie, tak viete, kam máte ísť. A pokiaľ u nás ešte nemáte odber, ty piču sa vyzýva. A pokiaľ u nás ešte nemáte odber, tak nám dajte určite odber, veľmi nás to poteší a majte sa už deň. Čaute.